si myslel, že pobeží, teda ako si myslel Samuel Gidy, že pobeží Kujlaki Koša. Pozor na to sa, o, Koša, veľká chyba, ale Kaprálik netrafil bránu. Pich, blesková rozhorávka, šanca, žrť, Michal Ďuríš. Veľký, veľmi málo miesta na to, aby mohli vlastne Trenčania kombinovať. Pozor na toto zakončenie, ktoré pôjde určite do nominácie na gól mesiaca. Emanuel Učekbu naviedol loptu a poslal to na vzdialenejšiu žrť. 1-1. Tá moja myšlienka smerovala k tomu, že Čucante práve z tej druhej strany nestrelil na bránu, ale presne prišla tá prihrávka do krajnej vertikály, jeden proti jednému a lopta do pokutového zemia, kde to už môže byť nebezpečné. Keď tú loptu tam dostanete, tak už potrebujete tam vyhrať súboj. Učekbu to teraz obal na seba, pretože nemal tam veľkú podporu a trafil to fantasticky. Dve slova, prekvapivé riešenie. Čo iné mohlo rozbiť tú defenzívu Banskej Bystrice? Učekbu v podstate obišiel. Áno, vidíme, že tam je jediný vlastne hráč Trenčína, ktorý by mohol vlastne ísť do zakončenia hlavou, je Emeka. Teraz to ale Učekbu vyhodnotil vynikajúco. Zdravý a rýchly Alasana Irajang. Ranko ho nezastavil. Gaučík, nechytateľná rana! Železiari sa dočkali prvého gólu v sezóne. Prichádza v štvrtom kole Nike Ligy a Roland Gaučík to posiela nechytateľne. Niektorí fanúšikovia Železiarov jednoznačne na nohách, pretože toto bol výstavný gólový moment a nechytateľná rana. To bol jednoznačný obstrel pre Martina Junasa. Ešte raz Alasana Irajang šikovne do krídla a do šírky, kde si dal pozor Galčík, aby nestal v postavení mimo hry. Zdá sa, že v jeho prípade bolo všetko v poriadku. Ešte raz zdravosť 19-ročného Gambíčana Alasana Irajangu. Ďalší prudký a pio center, Matej Trusa dáva gól! 53. minúte Matej Trusa zvyšuje vedenie Dunajsko-Stredského Dacu už na 2-0. Trochu krútená radosť, ale množstvo aj a rodinných príslušníkov, s ktorými sa Matej Trusa púteší. Krásne sa zavesil od vzduchu a tentokrát Diapio center bol adresný. Začne o 15 sekúnd. Tolič našiel Fúta, je z toho gól! Tigran Barsegian to celé zlomil v 90. minúte zápasu. Slovan predsa len otočil skóre a tretí gól v sezóne dáva arménsky krídelník Tigran Barsegian po výborne zohratej štandardke medzi trojicou Tolič, Fút a Barsegian. Barsegian sa zatiaľ presadil v každom kole, v ktorom Slovan hral. Že jeho tradičná tohto sezóna oslava. Fút to urobil výborne. Rovnako ako Tolič, ktorý to belgickému stopérovi kopol na zadnú žrť, kde ho nikto nestrážil. No a Tigran Barsegian teda hrdinom Belasi.